nás. Igor Kmečovaný, tá rytmus vám hrá. Len sa nestaraj, zabudí na problémy. Príďte za nami, pretože tu hráme my. DJ iba bude hrať funky R&B. Hudba spája všetky rasy na zemi. Počúvaj môj hlas, nech pocítiš ten sexy feel. Noc je dlhá, ja nespím, iba teba v hlave mám. Všade, kam sa pohnem, počujem ten hlas, stále mi hrá. Začína sa nový deň, tá sila vo mne zotrváva. Skúsme ešte, čo tá hudba dá. Sedím v aute, len tak jazdím, vychutnávam si ten štýl. Tak počúvaj môj spev, nech pocítiš ten sex appeal. Každý mi ten môj štýl závidí. Som pri nej šťastný, keď ju počujem, v momente tancujem. Spievam a hrám s ňou, keď ju cítim, tú silu zbožťujem. Dokáže vo mne zbudiť nálady, i mi nič nevadí. Ona je vo mne, ja s ňou život miluje. Som pri nej šťastný, keď ju počujem, v momente tancujem. Spievam a hrám s ňou, keď ju cítim, tú silu zbožťujem. Dokáže vo mne zbudiť nálady, keď mi nič nevadí. Ona je vo mne, ja s ňou život milujem. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy dostane. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Lebo ona má štýl a vie, že ťa vždy dostane. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl a vie, že ťa vždy dostane. Ona má štýl a vie, že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl a vie, že ťa vždy dostane. Ona má štýl. Ona má štýl. Ona má štýl. I'm sexy and I know it. I'm sexy. Lebo Boh je bránou všetkého života. A teraz o svojej, aké nádeje dávate svojmu dieťaťu? Čo si žiadate od Božej cirkvi pre vaše mysle? Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa. Tým beriete na seba povinnosť vychovávať vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť. Ste ochotní v tom pomáhať? Áno. Milé deti, Svätá Matka Církev vás prijíma s veľkou radosťou. Jej dnes vás označujem znakom kríža.
čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni do skončenia sveta. Počuli sme slovo. Drahí rodičia, krstní rodičia, bratia a sestry, pred chvíľkou sme počuli Evangelium podľa Matúša, kde Ježiš posiela učeníkov, aby išli, učili a krstili národy. Aj vy dnes, drahí rodičia, ste priniesli svoje dieťa a dávate ho pokrstiť. O chvíľku vyznáte vieru v jeho mene a v tejto viere budete vychovávať a učiť. Dnes sa začína život nového kresťana. Vy, drahí rodičia, budete prvým vzorom, prvým vychovávateľom a prvým učiteľom. No ako správne a dobre vychovávať? Aké hodnoty a vzory ukazovať deťom? Nič nie je lepšie ako dobrý príklad. Preto, drahí rodičia, okrem toho, že vaše deti budete posielať modliť sa, modlite sa s nimi. Okrem toho, že ich zapíšete na náboženstvo a budete posielať na sväté omše, choďte s nimi na tie omše. Dieťa si rýchlo všimne, či to, čo rozprávate a kážete, aby robilo, robíte aj vy a či to aj žijete. A tak okrem slov, učte ich príkladom. Majte sa navzájom radi. Ak bude dobrá rodina, ak bude dobrý otec aj matka, bude dobré aj dieťa, keď bude mať dobrý príklad. A o to sa máme snažiť. Pochválený bude Ježiš Kristus. Teraz sa postavíme. Budeme spoločne odpovedať, prosím, ťa, myslím, že nás. Pane Ježišu, daj tieto deťom účasť na tajomstve Tvojej smrti a zmrtvých stania. Prosím ťa, myslím, že nás. Udeli milosť znovuzrodenia a začlani do svätej cirkvi. Prosím ťa, myslím, že nás. Upevni po viere a umožni ich verných učeníkov a svetlo Tvojho kráľovania. Prosím ťa, myslím, že nás. Pomáhaj k svetlosti života a vedí do radosti svojho kráľovstva. Prosím ťa, myslím, že nás. Pane Ježišu, daj týmto rodičom i krstným rodičom živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje deti. Prosím ťa, myslím, že nás. Zachovaj vo svojej láske aj rodinu týchto detí. Prosím ťa, myslím, že nás. Aj nás všetkých domov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosím ťa, myslím, že nás. A teraz sa obráťme k svätým o pomoc. Budeme odpovedať, oroduj za nás, alebo oroduj za nás. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Ján Krstiteľ, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, oroduj za nás. Svätý Tobias a Erik, oroduj za nás. Svätý Eduard a Tatiana, oroduj za nás. Svätá Gabriela a Robert, oroduj za nás. Svätá Ela a Johanka, Svätá Natália, Vladimír a Olivia. Svätí anjeli strážcovia. Všetci Boží svätí a sväté. Všemohúci večný Bože, Ty si poslal na svet svojho Syna, aby zlomil moc zlého ducha, ducha neprávosti, a vytrhol nás temnou a preniesol do obdivuhodného svetla svojho kráľovstva. Pokorne ťa prosíme, zbav tieto deti dedičného hriechu, urob v nich chrám svojej slávy a daj, aby v nich prebýval Duch Svätý skrze Krista nášho Pána. Nech vás posiluje sila Krista, nášho Spasiteľa. Na znak toho vás pomážeme pomenom spásy Kristovi našom Pánovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov.
ako je vystrihaný. No pozri, kde ťa natáčajú. Pekne sa pousmievaj do kamery. No, a zakričí tam. Nech vedia. Tu nie si také žiadne bečko, ty vieš robiť krik poradný. No. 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 Tak, povedz im dačo. Tak, zakrič. Tak. Poď tu, Ľubo. Ahoj. Ľubo, ujo, Miky. No, povedz. Ahoj. Svet je krásny zadok a záleží od vkusu, či dáš na ňo pusu, či nakopneš od hnusu. Svet je krásny zadok v napínavých džínsach a s nami sa hojda v sexy rytme Freuda. Svet je veľký zadok, rozdelený na dve. Bez bodelka. Polovica tvrdí, že tá druhá smrdí, ale svet je krásny zadok, všetko na ňom sedí, na ňom nalepené oči celej triedy. Ahoj, máme zadok, rozseknutý mečom, odtedy sú voľní, povedzte mi prečo, veď svet je krásny zadok a život taký krátky, poviem vám to presne, rád si po ňom pleskne. Je to jedno, kto si a v čom si zadok nosí. Autá, aj kutá, kariéry, bariéry, baráky, aj hysáky pôjdu v Božom poriadku, snad je rovnotá. Svet je krásny zadok a záleží od vkusu, či dáš na ňo pusu, či nakopneš od hnusu. Svet je veľký zadok, na ňom atómové bomby, každý v strachu tvrdne, kedy to s nami. Idem na to, keď s tým rodičom pozrieť. Ďakujem sa na rodič. Svet je krásny zadok a záleží od vkusu, či dáš na ňo pusu, či nakopneš od hnusu. Svet je krásny zadok v napínavých džínsach a s nami sa hojda v sexy rytme Freuda. Úsmev nie je žiadna šifra, je to malá výhra líc. Úsmev skús ho ďalej prihrať obúčikom do ulic. Úsmev, ten vždy toto hrá, na jamky doly sú deti.
Zamračila sa teraz ako Mi zatvorí oči. Ahoj. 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 Áno. To je kamera. Kde máš kameru? Človek je ticho. Nemôžne. Kukuť. Neviem, čo to majú. Medzi plienkami. Ten si vo mne lieta, vždycky para na spamäť. Úsmev, jablúčko sa šíri, poštou dievčat chlapcov